Yes, sir. Pech. Štiri. Tri. Dva. Jedna. Poď. Stop, prava 6, do ľavej 6. Prava 6, do ľavej 6. A 80. A 80. Ľava 2, do pravej 2. Ľava 2, do pravej 2. Za ňou 100, prava 1. Prava 1, za ňou 100. Ľava 5. A 50, ľava 4, 5, do pravej 4. Ľava 5. Ľava 4, 5, do pravej 4. Ľava 4, 5, do pravej 4. A do ľavej 5 gumy. Ľava 4 a ľava 5. A 150. 150. Brzda, ľava 6, úzko. Ľava 6, úzko. Ľava 6, úzko. 80, prava 4, do ľavej 3. Prava 4, do ľavej 3. A do pravej 8. Prava 8. A ľava 6, šotolinka. Ľava 6, šotolinka. A za ňou 150. 150, brzda, prava 4, prava 4. Prava 4, do ľavej 7, prava 4, do ľavej 7. Prava, tu, hej. Hej, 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 ľava 7, ľava 7. A prava 3 kat, a prava 3 kat. Za ňou 250, prava 4 dlhá, prava 4 dlhá. Prava 4 dlhá, za ňou 100. Prava 4 dlhá, za ňou 100, prava 5. Otvorí 2, ideme na širokú. A ľava 2, a za ňou 100. 100 prsta, ľava 6 stopa. Ľava 2, ľava 6 stopa. Do ľavej 7, nadý čortolinka. Nadý čortolinka a prava 6. A prava 6, a za ňou 200. A 200, ľava 4, 4 dlhá. Ľava 4, 4 dlhá, a za ňou 100. Ľava 4, 4 dlhá, a 100 prsta, prava 6, pôjdeme do tunela. Tunel, tunel, prava 6, tunel. A 50, ľava 6, ľava 6, ľava 6, ľava 6, a za ňou 50, ľava 6, do pravej 6, ľava 6, do pravej 6, a ľava 5, široká. Ľava 5, široká, horizont full, horizont full, a za ňou 100. 100, prava 2, stopa, a za ňou 100. Brzda, ľava 5, za gumy. Ľava 5, ľava 5. Ľava 5, za gumy. Prava 4 a ľava 9, bacha, úzko. Prava 4 a ľava 9, bacha, úzko. 200, ľava 3, dlhá, dlhá. Ľava 3, dlhá, dlhá. A za ňou 200. Ľava 3, dlhá, dlhá, a za ňou 200, brzda, prava 6, ideme do tunela. Prava 6, tunel. A 50, prava 6, prava 6, a 50, ľava 5, prava 6, a ľava 5, a ľava 5, a prava 4. A prava 4, a 250. 250, prava 6, brzda, prava 6 na konci. A 250. 250, prava 4 a 80 brzda, prava 5, úzko šotolina. Prava 4 a za ňou 80 brzda, prava 5, úzko šotolina. A 30, prava 6 na širokú. Prava 5, úzko šotolina. A 30, prava 6 na širokú. 150, ľava 3, 4. Ľava 3, 4 a 100 horizont full. Horizont full. A 150, brzda, prava 4. A 30, ľava 4. Takže prava 4, za ňou 30, ľava 4. Ľava 4. A 50, prava 4. A ľava 4, kat. Ľavo 4, kat. A 150, brzda, ľava 6, ľava 6. A za ňou 150, ľava 6. A za ňou 100, prava 6. Ľava 6 a za ňou 100, prava 6.
Prava 6. A za ňou 250. 250 brzda, ľava 9 za budou. To široká, na konci brzda, prava 9 za gumu. Prava 9 za gumu. A 200, brzda, ľava 8, špíka. Na nici ideme na šotolinku trošku. A za ňou 100. Hopa. Ľava 8. Aha. Túto to musíme odísť a na konci budeme mať. Túto doprava, nie? No, áno, doprava. Prava, tak. Tu na doľava. Doľava. A stop, brzda, prava 7, prava 7. Ľava 3, 200 ľava 3 a za ňou 100, bacha, mostík. Ľava 3 a za ňou 100, brzda. Mostík, prava 5 do ľavej 7, prava 5 do ľavej 7 a do pravej 4. Ľava 7 a prava 4, 50. Prava 5, bacha, šotolinka a do ľavej 4 široká. A sme tu. 200, brzda, ľava 5 do pravej 8. Ľava 5 do pravej 8. Ľava 5 do pravej 8. 100, pravú 6 nadiť, prava 8. 100, prava 6 nadiť a za ňou 200. 200, prava 3 do ľavej 4. Prava 3 do ľavej 4. A prava 4 do ľavej 4. Prava 3 do ľavej 4. A prava 4 do ľavej 4. Potom tie kokotinky a na konci... A na konci brzda ľava 5, zavrej 8. Ľava 5, zavrej 8 a do pravej 7. Ľava 5, zavrej 8, do pravej 7. A do ľavej 3. A ľava 3. A drž 300, prava 2. 300, prava 2. Prava 2 a za ňou 100. Prava 8, nadiť za gumu. Prava 8. Dobre. No,